Ahoj Ferry, prepáč mi za zlé audio, ale hovorím len do reproduktora na mobile, takže ak budem funieť alebo šušťať, tak mi prepáč, viem, že si na to citlivý. Takže ja som ti toto chcela nahrať, pretože som si myslela, že je to dobrý nápad. No a chcela som ti len zapriať všetko najlepšie k tvojim 20. narodinám, takže už len rok a asi bližšie k 40 ako ku svojmu narodeniu. Chcela som ti povedať, že si jeden úžasný človek a to slovo úžasný nedokáže opísať to, akým naozaj si, proste to, aký si človek sa nedá opísať slovami, ale snažím sa to vyjadriť gestami a skutkami a chcem dokazovať a ukazovať ti, aký si úžasný. A dúfam, že aj o 20 rokov ti budem môcť zaželať všetko najlepšie a nazývať ťa svojim priateľom a ja dúfam, že aj partnerom. Užij si dník.